vítame vás pri našom ďalšom v poradí už asi koľkaté video? Teda 6. video. V poradí je to 3. unboxing na základe postupu do finálovej top 5. Za čo vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme za každé hlasy, za každé správy, komenty, všetko. Za všetko vám ďakujem, že ste si našli čas a posielali ste mi hlasy, a takisto ďakujem aj porote, že mi dala možnosť postúpiť do top 5. A teraz si ideme teda spraviť unboxing a rozbaliť krabice, ktoré nás tu čakajú. Prvú krabicu si rozbalíme túto veľkú krabicu od NYXu. Sme hrozne zvedavé, čo sa v nej ukrýva. Esterka mi bude s tým zase pomáhať, aby som na všetko nebola sama. Takže môžeme ísť na to. Vítaj v top 5, Denisa Strapková. Ešte je tu aj vlastne nejaký papier k tomu. Pozri, wow, si v top 5. Takže ďakujem veľmi pekne. Dobre, tak môžeme ísť ďalej. Čo? Kufrík tam je? No nebudeme predbiehať, len ja už do toho trošku vidím. Najskôr tu máme teda NYX Professional Makeup Whipped Cream Cleanser Stripped Off. Ja mám niečo takéto, ty máš čo? Ty máš Stripped Off Cleansing Salt Scrub. Aha, takže toto je peeling na čistenie. Počkaj, moc sa mi to nemoté. Takže dostala som peeling na čistenie, takisto som dostala aj takúto penu na čistenie, pleti na odličovanie. A je tu ešte vlastne... Aha, takže toto je čierna. Vôbec nemám žiadne skúsenosti s takýmto odličovaním, takže vám potom dám vedieť. Toto je konkrétne... To je asi z tej istej rady, Stripped Off, predpokladám. A je to zase čistiaci olej. Vyzerá takto nejako. To je zaujímavé, uvidíme. A ja som si myslela, že to bude len kufor, ale podľa toho, aký je ťažký, tak asi bude zaiste aj plný. To sa vlastne... Takže na úvod hneď vidím myhalnice. Počkajte, vedela som. No, pozri, aký je plný strašne. Takže vidíme, že takýto úplne preplnený kufor kozmetikou NYX Makeup Professional. To je úplne zaplnený kufor. No tak poďme na to. Daj to sem. Poďme na to. Takže Esterka mi teraz podáva na úvod myhalnice. Myhalnice od nich sú v rôznych veľkostiach, v rôznej dĺžky, rôzne zahustenie. Sú tu aj také prirodzenejšie, napríklad tieto 0,4 alebo tieto 0,2 flirt. Keď budete chcieť ísť flirtovať, tak 0,2 myhalnice. To je Hot Singles Eyeshadow. Vlastne jednotlivé tiene, ktoré si môžete, s ktorými si môžete vyskladať vašu vlastnú paletku. Tieto máme konkrétne Dress to Kill, taký striebornejší odtieň s perleťou a Moon Rock. Ďalej tu máme, aha, super, SFX farby, Esterka. Počkaj, ale ty máš niečo iné, ty máš duochromaty, rozjasňovače. Ja mám SFX farby, fialovú, červenú, alebo teda oranžovú a takú ružovú a žltú. Takže teraz som dostala rozjasňovače, duochromatik v rôznych odtienoch. Toto je taký peach, by som povedala, taká marhuľová, broskyňová. Taká broskyňová. Zase taká Snow Rose 0,4. Taká do biela, to bude rozjasňovať určite nádherne. Tento bude určite úplne nádherný. Lavender Steel 0,2. Ja priznám sa, že tieto rozjasňovače duochromatik nemám, ale hrozne veľa dievčat si ich vychvaluje. Či už na Instagrame, alebo čo mi len tak povedali, tak som na ne strašne zvedala. Ďakujem. Tak sa môžeme rozjasňovať. Ježiš. Ďalšie SFX farby, no čo je pre mňa veľmi potrebné, Brown a Black. Ešte stále neviem, čo budem robiť v mojom následujúcom videi, ktoré je na tému život, ale určite ich využijem. NYX HD Finishing Powder, tento je konkrétne 0,1. Je to transparentný, ja používam 0,2 banana. Tá je tiež veľmi skvelá, transparentný nemám, takže využijem ho, skúsim ho. Ty máš čo? Ty Matte Finish Powder v dvoch odtieňoch.
Čo ty tam vykrikuješ? Počkaj ešte. 01 a 0102. Light a medium. A ty máš Ultimate paletku. NYX Ultimate Shadow Palette. Ja mám teda Ultimate len tú farebnú paletu. Čo som dostala naposledy, takúto crazy. Teraz som si s ňou vlastne spravila tieto také do oranžová, vidíte? Vidíš? Ja som dostala takýto odtieň Smokey and Highlight 01. Pre také naturálnejšie vidíme, že máme tu aj matné, aj perlečové odtiene. Asi taká univerzálna paleta, predpokladám. Ty máš čo? Že ty máš korekčnú paletu, vlastne v takýchto odtienoch, na zakrytie nedokonalosti, žielky a podobne. Takže máme tu takúto paletu. Eyeshadow palette Golden Hour 01. Perfect Filter. No, túto paletu teda nemám, ale vyzerá skvelo. Je to taká nude paleta s takými prirodzenými odtieňmi. Zlatá, marhulková, tmavohnedá, bledohnedá a takisto aj matné odtiene na tieňovanie a zlaté odtiene, alebo teda aj perlečové odtiene na také prejasnenie. Myslím, že je to super paleta. Asi sa mi viac páči ako táto NYX Ultimate. A môžem som mi subjektívny názor. Ideme ďalej. Aha, takže máme tu produkty NYX Stay Matte But Not Flat. Koľko ich máš? Tak veľa? Takže myslím, že mám asi všetky odtiene, čo môže byť. A som tomu veľmi rada, pretože tento make-up som mala ako prvý od NYXu. Stay Matte But Not Flat a som si ho veľmi obľúbila. Dokonca ho mám radšej ako Total Control Drop Foundation. Neviem prečo. Drop Foundation. Aha. Ten, vieš, ten kapočkový. On je akože fajn, dá sa dosť navrstviť a podobne je taký ľahký, ale predsa len inkriminujem k tomuto. Dobre, ďakujem. Teším sa. Všetky odtiene mám. Takže ďalej tu máme pigmenty a jedny tablietky. Mám tu tmavý pigment a takýto strieborný, alebo taký perlečový biely. Tu máme tekuté rozjasňovače Born to Glow Liquid Illuminator, konkrétne 0302. To 03 som už vyskúšala z minulého videa, je to pre takú úplne tmavšiu pokožku alebo zamiešať skôr do niečoho, lebo je to dosť tmavé. A potom mám 01, ten je taký do ružova, takže táto 02 bude asi taká zlatá stredná cesta. Čo sa stalo? Čo? Čo sa ti stalo? Nič. Kolena ma bola. Kolena ťa bolia? Roztiahni. No, to je dobré. Dobre? Lepšie? Zastavia si. Môžeš si tu lahnúť. Pospí si. Čau. Ďalej tu máme NYX Angel Layer. Je to oil free, je to podkladová báza pod make-up, čiže primer. Konkrétne tento nemám, takže som zvedavá, vyskúšam ho. Tri teda mám tu ceruzky pastelové v odtieňoch. Bledučko modré, bledučko... Vidíte? Bledučko modrá, žltá, ružová. A ďalej tu mám super. Čo sa smeješ? Toto sa nám zíde, pretože to máme červenú a bordovú ceruzku a ako podklad pod červený rúž. Je to výborná vec. Ďalej tu máme lipstick Soft Matte Lip Cream. Takže konkrétne tento, áno, Dubaj. Tento v odtieni Dubaj mám. Sú to fajn lipsticky, až tak strašne nevysúšajú, ako lipsticky Radu Lingerie sa mi zdá. Teda môj pocit. A potom tu máme ešte ďalší lipstick, je to Copenhagen. Tento som si chcela kúpiť, ale rozhodla som sa vtedy pre Dubaj, takže už mám aspoň obidva. Takže ďalej tu máme, pozrite sa, asi všetky druhy korektorov v tyčinke 1, 2, 3, 4, 5. Takže môžeme sa zakrývať si nedostatky. Ďakujeme. Páči? Ďakujem. Konkrétne toto je NYX Liquid Lacquer. Toto je takéto krémy. Teraz dáme takto na oči a porozotarieme. Máme bielu aj čiernu. Z toho sa spraví taký mokrý efekt. Chcete teda matné tiene a chcete z nich spraviť taký ten lesklý finish,
že nebudú úplne matné, ale chcete tam spraviť takúto lesklý ten povrch, ako keby olejový. Ďalší lipstick Soft Matte Lip Cream a toto je konkrétne Moscow 031. Neviem, či sa mi to tu len zdá na to slnku. Či to je taký tmavý fialový, tmavo-modrý. NYX HD High Definition, ale čo to vlastne je, toto ešte nepoznám. Aspoň ma použiješ. Jo. Čo? Komár. Kódová báza pod 8 tie tyčinke. Super. Takže tuto máme Kohl Pencil Liner, tu timer. Toto je čo? Počkaj, najskôr toto. Takže toto máme linku, na jednej strane má tenký konček a na druhej strane klasická vysovacia ceruska. Spravíte si klasickú linku a pekný koniec. Zdvihnete sa zobačikom. To môže byť dosť praktická vec. No, toto je maskaru, Doll Eye maskaru, Volume Black. A toto je čo? To je taká istá? No. Nie, toto je na objem a toto je Long Lash. Na predĺženie. Komár. Ďalej tu máme Long Lasting Setting Spray. Primer podkladový v modrej farbe. Blue 05. Odličovacie tampóny, ktoré môžem rovno dneska aj použiť. Dobre sa s nimi odličujem. A toto máme čo? Podkladová báza. Minule som dostala čiernu podkladovú bázu a teraz som dostala, myslím, že to je 02. Transparentná, obyčajná biela perlečová podklad. Kľúče, posledné kľúčiky. Uzamknem si náš poklad. Červená čapočka. Ďalej nás tu čaká ďalšia krabica. Darček! Je môj zlatý košne. Poď sem, poď. Poď tuto. To máš ďalšie voňavé. Poďme si otvorme to voňavé, aké to je. Toto. Máme to od značky Kiehl's. Od značky Kiehl's. Však počkaj. Ono sa už nevie dočkať, tak poďme si to rýchlo otvoriť. Jej, no tak poďme na to. Nekaž je toto. Čo tu máš? Zelenka. No ja si tu najskôr teda prečítam toto. List. Nede sa to otvoriť. Toto bude teraz, tento bude môj. Takže aby som nezabudla, pro tvoje fanoušky, speciálne akcie Kiehl's ve spolupráci s Face Awards, 2 deluxe miniatúry ako dárek nákupu nad 600 korún českých. Akcia platí do 30.6.2017 v predajniach Kiehl's a na www.kiehl's.cz s promokódom Face Awards. Zatiaľ sú nie na Slovensku, ale chystajú sa, takže sa môžete pripraviť na skvelé výrobky. A tu máme ešte ďalší takýto dopis. Milá Denisa musí gratulovať k postupu medzi 5 najlepších. Tvoj tým Kiehl's. Takže ideme na to. Čože? To je super. To je super. Ty ukáž na kameru, ja zatiaľ prečítam, čo to je. Prírodná pleťová maska s bohatou textúrou chráni pleť pred škodlivinami a znečistením ovzduším. Takže pleťová maska. Super. Len 5 minút stačí nechať sa pôsobiť a oplachnúť vlážnou vodou. Takže toto máme Ultra Facial Cleanser. Je to čistiaci gel pre všetky typy pleti. To je krém na ruky, ktorý obsahuje bambucké maslo. Maslo? A nie maslo, čo si dávaš na chleba. Dám ti na ruku. Aké máme jemnočké ruky, že? A ďalej tu máme extrémne hydratačný a skladňujúci balzám na pery z kokosového oleja, citrónového masla a s vysokým obsahom antioxidantov. Super! Prosím, môže to byť to. Takže ďakujeme za skvelé produkty. Vaše produkty sú veľmi super a určite zostanem vašim verným fanúšikom. A ja.
Nech sa páči. Rúžové vlasy a oranžové vlasy. Fialové. Teda fialové. Ty Dorota. Kolorista pre extrémne zosvetlenie. Ja mám fialkové vlasy. Super, redken sprej na vlasy. Čuk, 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 čuk. Ty čo si tu vyťahla? Farebné spreje. To je konečne môj život. Máme tu takýto bledorúžový a tmavorúžový. Posledné. Vidíš, jak mi to zafarbilo? Aha. A zafarbila som Esterke vlasy. A tento? Pretože to je jednodňové a hneď si to dneska aj umiem. A tento bude môj. Dobre, ten ti dám. A toto čo tu máme? Božinku. Shine Flash? Aj toto je šanca. Jemný špitivý sprej pro intenzívny lesk. Môj koniec. Wow, takže to bude na lesk. Krásne vonia, ale ten lesk si bude viditeľný až na nejakom účese, takže to si vyskúšame neskôr. Ďakujeme, Redken, ste strašne super. A toto ešte je tu niečo? Takže takéto nejaké ešte tužidlo na vlasy, pena v gele. Ďakujeme veľmi pekne za darčeky, som strašne rada, že som vstúpiť do top 5 a teraz som mohla dostať tieto produkty a tešíme sa na ďalšie video, ktoré je na tému život. Ešte stále neviem, čo vymyslíme, ale dúfam, že niečo vymyslím veľmi pekne a dúfam, že nám budete posielať hlasy aj naďalej. Ďakujeme a som vám chcela ešte na záver všetkým poďakovať za to, že som sa dostala do top 5 a mohla som tu teraz rozbalovať tieto krásne krabice plných úžasných vecí. Ďakujem všetkým sponzorom NYX Face Awards, ďakujem Kiehl's, ďakujem L'Orealu, ďakujem za kolorista spray, ďakujem hrozne pekne Redkenu za všetko. Ďakujem úplne za všetko, ďakujem vám, ďakujem fanúšikom, ďakujem všetkým, čo mi posielali hlasy, ďakujem porote. A už mi teda len zostáva, aby ste mi držali palce v poslednom finálovom kole, pri poslednom videu, ktoré je na tému život. Sama ešte neviem, ako to spravím, ale verím, že ešte niečo vymyslím. Takže ďakujem veľmi pekne za hociakú podporu, ktorú mi prejavujete a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!